Víkend, ale aj prvý deň pracovného týždňa priniesli udalosti, ktoré neunikli našej pozornosti. Začínajú sa správy z raja. Dnes uvidíte, čo bude so žilinským hokejovým klubom MSHK. Prečo si v Trenčíne pod strechou nezaplávate, kto povedie útvar hlavného architekta v Martine a prezradíme vám, kam sa vráti žilinská hokejbalová legenda Robo Kaša. Ako sme už v našich správach avizovali, dnes sa konalo mimoriadne mestské zastupiteľstvo na Žilinskej radnici. Malo sa na ňom rozhodnúť o budúcnosti mužského hokeja v meste a aj sa tak stalo. Na mimoriadnom mestskom zastupiteľstve v Žiline dnes poslanci schválili nové predstavenstvo pre mužský hokej. Predsedom predstavenstva sa stal samotný primátor Igor Choma, ktorý v minulosti opakovane odmietol, že by chcel na jeseň znovu kandidovať na post hlavy mesta. Vo vedení je ďalej poslanec Jozef Juriš a právnik Pavel Kuric. Dozornú radu tvoria poslanci Branislav Delinčák, Anton Trnovec a bývalý marketingový manažer klubu Radoslav Jakubov. Nedá sa povedať, že úplne aktívne, ja sa skôr vidím v tej podlohe manažerskej a naozaj kontrolnej viac menej, že chcem mať dohľad nad tým, aké zmluvy budú podpísané, za akých podmienok, či budú môcť byť plnené. Nové predstavenstvo však nemá ešte generálneho a športového manažéra. Vyberať sa vraj bude z 5 mien, ktoré primátor Igor Choma odmietol prezradiť. To sú kľúčoví pre mňa ľudia, ktorí rozumejú hokeju, pretože ja hokeju nerozumiem. Som si toho vedomý, ako náhle prebehnú všetky oficiálne veci, to znamená vrátanie teda ustanovenia tohto predstavenstva jediným akcionárom, tak vtedy môžem začať ja konať ako predseda predstavenstva. Pôvodne avizovaný odpredaj klubu do súkromných rúk sa nekonal. Táto predstava nie je podľa primátora v budúcnosti úplne nereálna. No dnes vzniesli požiadavku niektorí poslanci mestského zastupiteľa s tým, aby bola pripravená opäť súťaž, respektíve podmienky predaja alebo odpredaja 100% akcií. Na to treba dve zastupiteľstva. Nemyslím si, že by sa to stihlo v tomto volebnom období, ale pokiaľ tu takýto zámer je, možno treba minimálne tie podmienky pripraviť a nehať to rozhodnutie o tom, či predať alebo nepredať až na budúce vedenie mesta. Poslanci napokon pre mužský hokej schválili 210 tisíc. 50 tisíc eur z toho pôjde na doplatenie výplat hráčom za minulú sezónu. Pre televíziu RAJ Zuzana Gadušová. Útvar hlavného architekta mesta Martin dočasne povedie Zuzana Mendelová, terajšia vedúca oddelenia koncepcie územného plánu. Poslanci to schválili dnes na mimoriadnom rokovaní. Či bude Robert D. obvinený z korupčnej kauzy stíhaný väzobne, má zajtra rozhodnúť najvyšší súd. Bývalého hlavného architekta mesta Martin Roberta D. obvinil vyšetrovateľ z korupcie a prania špinavých peňazí. Po tom, čo si pre neho minulý týždeň priamo na mestský úrad prišli policajti znaka, sa sám funkcie vzdal. Mestskí poslanci dnes na mimoriadnom rokovaní rozhodli, kto ho nahradí. Útvar hlavného architekta bude viesť pani inžinierka architektka Mendelová. Bola to doterajšia zástupkyňa, ktorá sa vyzná v tejto práci. Útvar povedie dočasne do vymenovania nového riaditeľa, ktorého zvolí mestské zastupiteľstvo po výberovom konaní. Ešte pred samotným hlasovaním sa na ňu s otázkou obrátil poslanec Kolár. Či by mohla podať prehlásenie tu na mestskom zastupiteľstve, že sa nepodielala na medializovaných podozreniach zneužívania technických prostriedkov útvaru hlavného architekta mesta. Pán Kolár, ja by som chcel vám povedať, Poslanec Kolár narážal na informácie od policajných vyšetrovateľov, že na útvare hlavného architekta sa vypracovala urbanistická štúdia, za ktorú však investor zaplatil projektantskej firme Mária Z, ktorý je v kauze spoluobvinený. Som sa stretal s názormi, kde teda ten občan, pokiaľ potreboval v rámci stavebných a územných konaní určité záväzné stanoviska, tak stretali sa nie s celkom korektným postupom. O to mňa mrzí a preto som reagoval na tom zastupiteľstve, ako som reagoval. Ešte vo štvrtok sudca pre prípravné konanie obidvoch obvinených mužov prepustil na slobodu. Prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry podal voči tomuto rozhodnutiu sťažnosť. O prípadnom väzobnom stíhaní bývalého architekta mesta Martin v korupčnej kauze by mal Senát Najvyššieho súdu rozhodnúť už zajtra popoludní. Z Martina pre televíziu RAJ Zuzana Marčeková. Mesto Trenčín chystá pravidelnú údržbu krytej plavárne. Milovníci plávania sa tak do nej počas najbližších 6 týždňov nedostanú.
Pravidelná letná odstávka si okrem iného vyžiadala aj postavenie ocelovej opornej konštrukcie. Krytá plaváreň by mala prejsť veľkým čistením. Okrem neho sa vymalujú vnútorné priestory plavárne a opravia aj niektoré ďalšie časti. Náklady na celé generálne upratovanie boli vyčíslené na približne 6000 eur. Krytá plaváreň by mala byť znovu otvorená opäť v pondelok, 13. augusta. 30000 eur. Toľko má stať Žilinský samosprávny kraj nový sociálno-ekonomický podnik. Schválenie či neschválenie jeho rozpočtu bolo témou dnešného zastupiteľstva, pričom v hre boli okrem iného aj nové pracovné miesta. Poslanci krajského zastupiteľstva v Žiline dnes takmer jednohlasne schválili zámer vytvoriť novú spoločnosť pod hlavičkou vyššieho územného celku. Jej činnosťou by malo byť v prvom rade vybudovanie sociálneho podniku, vďaka ktorému by župa vytvorila nové pracovné miesta. Druhú takú väčšiu činnosť, ktorú by sme chceli pod správu tejto spoločnosti dať, je správa budov. Príklad poviem, podarí sa nám zrekonštruovať nejaký nepoužívaný internát na nejaké štartovacie byty, tak táto SROčka by mala práve prenájom bytov, takú tú službu, ako spoločenstvo bytové vykonáva. Nová spoločnosť má podľa niektorých poslancov riešiť i drobné opravy a údržby. Tento bod sa však nepozdával všetkým poslancom. S týmto môžeme mať problém hlavne pri tom, že sa môžu predražovať, aj keď to vyzerá, teda možno, že by to malo byť lacnejšie, že môže sa nám stať, že sa nám činnosti predražia, poprípade nezískame kvalitných zamestnancov. Popasujeme sa s týmito problémami, ale to sú tri také hlavné činnosti, ktoré by mala táto spoločnosť naplňať. Spoločnosť by mala byť podľa županky založená v priebehu 2 mesiacov. Jej rozpočet by sa mal pohybovať na úrovni 30000 eur, no na spustenie si zrejme budeme musieť počkať až do začiatku budúceho roka. Pre televíziu Raj, Michal Dobrík. Nedeľná noc mohla pre účastníkov nehody na Kysuciach skončiť tragicky. V obci Raková v okrese Čadca spôsobil 22-ročný vodič Škody Octavia nehodu. Počas jazdy smerom na Turzovku prešiel do protismeru, kde sa zrazil s protiidúcou Škodou Superb. Po zrážke bola Škoda Octavia odhodená do plotu rodinného domu. 22-ročný vodič Octavie, 22-ročná vodička Škody Superb a jej spolujazdec utrpeli pri nehode zranenia. 22-ročnému vodičovi, ktorý nehodu spôsobil, policajti v dychu namerali viac ako 1,8 promile alkoholu. Hmotná škoda bola odhadnutá na 9000 eur. Hokejbalovú reprezentáciu do 20 rokov čakajú už od stredy majstrovstvá sveta v kanadskom meste St. John's. Doterajší hlavný tréner Dušan Danko zo zdravotných dôvodov opustil tým a nahradil ho Žilinčan Robo Kaša. Ten má v kolektíve aj viacerých hráčov spod Dubňa. Slováci pod vedením Kašu v pondelok odleteli do kanadského St. John's. Žilinský tréner bude v tomto mestečku už ako doma, veď sa tam radoval z titulu svetového šampióna. Logistika, že človek už trošku vie, koľko je na štadión, kde sa dá oddychnúť, kde sa dá stráviť nejaký voľný čas, spraviť nejaký výlet s chalami, aby sme utúžili partiu, kde sa dá nájsť trebárs dobre a za slušné peniaze. On je veľmi veľký zabávať a zažil som si s ním aj svoje. Naša juniorka po roku obhajuje post najlepšieho týmu sveta. Konkurenci Veľkej Británie, Česka, Kanady či Spojených štátov sa pobije dokonca o tretie zlato v sérii. Je to tak. Budeme sa, teda aspoň sa ideme o to pokúsiť. Naše ambície sú malé. Keďže na majstrovstvá sveta idem vlastne prvýkrát, tak neviem, čo mám od toho moc očakávať, ale tak uvidíme. Kanada aj Amerika, Češi, všetko veľmi dobre pripravené týmy. V prípade úspešnej obhajoby teda Kaša dobre vie, kde úspech osláviť. V tejto vekovej kategórii sú majú ešte na oslavy riadne úspechov čas a treba ísť pokorom od zápasu k zápasu. Slováci zažijú na majstrovstvách sveta aj jednu raritu. Keďže sa na poslednú chvíľu odhlásili niektoré krajiny, organizátori program poriadne nahustili. Naši začínajú v stredu proti Britom, vo štvrtok ich čakajú Američania, ale v piatok odohrajú až 2 ťažké zápasy. Je to veľká skúsenosť, lebo sú to 2 silní superi, Česko a Kanada. A po 2 superoch hráme s nimi, takže bude to ťažké. No? Pre televíziu Raj, Tomáš Ďutka.
Slovenská tenistka Magdaléna Rybáriková nenadviaže na svoj minuloročný úspech z Wimbledonu. Ako 19. nasadená prehrala za 89 minút s nenasadenou Rumunkou Soranou Cirsteovou v dvoch setoch 5-7, 3-6. Končí tak už v prvom kole, pričom minulý rok dokráčala Slovenka až do semifinále. 29-ročná rodáčka z Piešťan tak okrem šance na zopakovanie veľkého úspechu príde aj o body do rebríčka VTA. No a teraz sa pozrime na počasie. Hlavne v noci vám môže byť poriadna zima. Počas víkendu dokonca na Orave ukazovali teplomery teploty tesne nad nulou. Útorok by mal byť prevažne slnečný. Počas dňa očakávame teploty, ktoré prekročia aj hranicu 20 stupňov Celzia. Najnižšie nočné teploty však poriadne klesnú až na 7 stupňov Celzia. Správy z raja sa už pomaly končia. Na tie ďalšie si musíte počkať necelých 24 hodín. Stretneme sa opäť zajtra o 18.45. Ďakujeme za pozornosť a prajeme pekný zvyšok pondelkového večera.